teda hovoríme o benefitov, čo je v podstate nejaký presah toho rámca legislatívneho, to znamená, že je to keby nejaká nadstavba a majú dobrovoľný charakter, aj ich poskytovanie týchto dobrovoľných benefitov je s určitými pravidlami, ktoré proste treba dodržovať a treba si ich možno pomenovať. Zamestnávateľ je v podstate aj v tejto oblasti viazaný právnou úpravou, najmä zákonníkom práce a inými príslušnými právnymi predpismi a musí rešpektovať základné pracovnoprávne zásady, ktoré zabezpečujú ochranu zamestnancov a férové pracovné prostredie. Jednou z tých takých najdôležitejších je dodržiavanie zásad rovnakého zaobchádzania a zákazu diskriminácie. Zamestnávateľ nesmie poskytovať benefity svojvoľne a na základe subjektívnych preferencií. Prístup k nim musí byť v podstate založený vždy na objektívnych, vopred stanovených transparentných kritériách. Zamestnanci, ktorí sa nachádzajú v nejakej porovnateľnej situácii, by mali mať v podstate rovnakú možnosť čerpať benefity. Rozdielne nejaké zaobchádzanie je prístupné len vtedy, ak je skutočne vecne odôvodnené. Napríklad to, čo sme si povedali, náročnosť práce, kvantitatívnym alebo kvalitatívnym výsledkom, teda nejakým pracovným výkonom alebo nejakou zodpovednosťou, ktorá vyplýva z tejto pracovnej pozície. Tá transparentnosť vyplýva práve z tých rôznych interných smerníc, ktoré by v podstate mali byť vytvorené aj na nejaké takéto benefitové konanie, nazvime to, či už je to vo forme ukladania nejakých prémií alebo ja neviem, nejakého pracovného plateného voľna a podobne, ale malo by tam byť stanovené to, čo sme si povedali, že keď si pozrie Janko, tak povie si, že tak ja som to preto dostal, lebo som splnil toto a toto a Jožko si povie, ja som to nedostal, pretože som nenaplnil tieto podmienky, ktoré sú v tej internej smernici. Samozrejme nie je dobrá interná smernica tá, ktorá by bola odložená v šuflíku a my ako zamestnávateľ sa odvoláme na to, že ja mám takúto smernicu v šuflíku. Musí byť transparentne odkomunikovaná, musí byť prístupná zamestnancom, či už na nejakej vyvesenej tabuli alebo v nejakom internom SharePointe a podobne. Veľmi dôležitou v rámci tohto je teda povinnosť zamestnávateľa jasne a zrozumiteľne nastavené pravidla poskytovania benefitov. Napríklad, ako sme si povedali teraz v tej internej smernici, zamestnávateľ by mal teda presne definovať, aké benefity poskytuje, komu sú tieto benefity určené a za akých podmienok vznikne tomu, ktorému zamestnancovi nárok na to, aby bol tento benefit poskytnutý. A aká je forma alebo výška, aký je postup ich schvaľovania a čerpania. Spravidla sa teda spracovávajú takmer vždy, neviem, nestretal som sa s iným v tých interných smerniciach, prípadne ešte môžu byť spracované v kolektívnej zmluve, to býva väčšinou v nejakých podnikoch, kde je teda naozaj väčšie množstvo zamestnancov, alebo to môže byť nejaký vnútorný predpis, ktorý v zásade obsahovo je podobný internej smernici, len sa v zásade nazýva vnútorný predpis. Cieľom je každého cieľom, čiže internej smernice aj vnútorného predpisu, aj tej kolektívnej zmluvy v tejto časti je zabezpečiť právnu istotu a predchádzať nejasnostiam či sporom medzi zamestnávateľom a zamestnancami. Ako sme povedali, to, že budeme mať nejakú super internú smernicu v šuflíku, nie je úplne riešenie. To znamená, že nestačí len formálne nejakú smernicu prijať, ale zamestnávateľ je povinný zabezpečiť ich dôsledné a konzistentné uplatnenie v praxi.